Točíš? No. Nahrávaš? Tak čaute. Ďakujem, že som dostal túto výzvu od Jura Horára. Ďakujem ešte raz. Rozhodol som sa to trošku povýšiť ďalej, takže dáme si 3 pivka. Ráno som sa na to patrične vybavil, dal som zamraziť poháre a teraz som kúpil čerstvého Budvara. Dúfam, že v tejto tradícii budeme pokračovať a aj všetci nasledujúci budete zvyšovať laťku. Dozvedel som sa, že môžem nominovať až 3. Takže to posúvajte potom ďalej, lebo kto nevypije, drží basu piva. I keď by sa k tej vyslal ešte možno ďalšia. Neviem koľko máme pivo, ako si mal ty, ale je to čerstvá sarža, teraz kúpená. Nebojte, nie je v tom čistá voda. Dobre, prvé. Kokos. Až sa dobulem náhodou, máme tu dole hneď aj kybel. Dve dáme, ale to tretie, fú, to bude boj. Trošku nám to pení, ale kým vypení, môžeme dať prvé. Tak, prechuť, takže na zdravie. Fú, to bolo od smedu. Trošku to pení. Takže druhé pivko na zdravičko. Kokos. Však má si ostať. Fú. Ešte toto do druhej nohy. Teraz by to chcelo strih aspoň na pol minúty. Potrebujem si grdnúť. Sedie do grca. No, ešte raz, aby by to tam vošlo. No poď, ty kurva. Nejde. No dobre, tak teda do druhej nohy. Takže sa to dalo a týmto nominujem ďalších ľudí. Koľko som najebaný. Ty!
Ty som sopol. Nie, dávaj. Ty som sopol. Nie, dávaj. Kuba Gromusa, treba to posúvať ďalej. Maťa Herka, za to, že furt sedí v tom kancli. A ešte najlepšieho kameramana na svete, Peťa Mokrého, takže za to točíme znova. Čaute.